Powerful explosions damaged the two Nord Stream gas pipelines. As the fuel crisis hits local supply chains. It's the liquid gold powering our entire food chain, and it's getting more expensive by the day. In Australia, the focus is on getting fuel to where it needs to be. Burnt-out tankers targeted by Iran, a smouldering symbol of what's being called the greatest energy crisis in global history. Но наше предсказание очень четкое, что Европа и Британия будут умалять российских энергоносителей, и Россия будет принимать соответствующие решения или их не принимать. Slovensko je krajina, ktorá je závislá od druhých. Aby sme mohli fungovať, iní musia zabezpečiť naše fungovanie. Nie je to nič zvláštne, ide iba o obyčajnú transakciu. My odoberáme a iný dodáva. Proste len good deal. Ale obchod je vždy založený na dôvere medzi dvoma stranami. Ak jedna strana nie je dôveryhodná, podkopáva to celú integritu dohody. A nie len to, aj samotná geopolitická situácia vo svete môže ohroziť dohodnuté dávky. A to už môže byť spôsobené jak dodávateľom, tak aj vonkajšími vplyvmi. Preto je dôležité, aby sme ako zákazník vždycky mali nejakú alternatívu v prípade výpadku hlavného dodávateľa. Lebo ak sme odkazaní iba na jedného dodávateľa, nejde o dohodu, ide o otroctvo. Otroctvo, kde sme odkazaní na dobrú vôľu dodávateľa a kde nemôžeme mať istotu, že naše dodávky nebudú ohrozené len kvôli tomu, že dodávateľ sa zle vyspal, alebo ďalším konfliktom ďaleko od našich hraníc. Možno je na čase vyhľadať alternatívne riešenia, a tým nemyslím dodávateľov, ale skôr zdroje. Možno je na čase prestať sa spoliehať na staré dohody a začať hľadať vlastné riešenia. Vyhľadať možnosť využívania vlastných zdrojov a posunúť našu krajinu na novú a vyššiu úroveň. Na čo by sme to robili? Však doteraz všetko funguje. Doteraz máme lacné ruské zdroje, ktoré nikdy neboli ovplyvnené buď geopolitickou situáciou alebo náladou Ruska. Však? Dobre ma počúvajte. Keďže na tých nesprávnych miestach niekto utiahol tie správne plynové kohútiky, určite veľká časť vás si pamätá na plynovú krízu z prelomu roku 2008 až 2009. Ja sám som bol v tom čase veľmi mikrózny a nechápal som úplne presne, čo sa deje. Jediné, čo som vedel je, že Rusovia nám odstavili plyn, ale prečo to urobili, to už som nevedel. Všetko začalo kvôli konfliktu medzi spoločnosťami ruským Gazprom a ukrajinským Naftogazom. Išlo o obchodný spor s geopolitickými dôsledkami, ktoré cítila celá Európska únia. Celý spor spočíval v tom, že Rusko cez spoločnosť Gazprom obviňovalo Ukrajinu, že neplatila plnú sumu za plyn a Ukrajina zase tvrdila, že Gazprom účtuje neprimerane vysoké ceny a že požiadavky a nátlak boli politicky motivované zo strany Ruska. Čo teda k tomu viedlo a kto bol na vine? Oficiálnym dôvodom bolo, že Rusko obviňovalo Ukrajinu, že dlhovali za plyn vyše 2 miliardy dolárov. Rusko to samozrejme využilo cez správy, noviny, iné sociálne siete, začalo odšeňovať Ukrajinu, aby oslabilo jej postavenie a dôveryhodnosť v rámci Európskej únie. Naftogaz zaplatil značnú časť svojho dlhu, no pre Rusko to stále nebolo dosť. Pýtali viacej za dodávky plynu. Ukrajina najprv navrhla $201, potom $235, no Gazprom vyžadoval $250 za 1000 m3 plynu. A keďže obidve strany sa nedohodli, nastala situácia, ktorú všetci poznáme, Rusko odstavilo plyn. Po odstávke začali rôzne vyjednávania. Zapojila sa aj Európska únia, no s minimálnym úspechom. Gazprom chcel prevážať plyn cez stanicu Sudža do plynovodu vedúceho cez Ukrajinu smerom na juhovýchod Európy, ale z technických dôvodov Ukrajina túto ponuku odmietla. Ukrajina zase navrhla alternatívu, tranzit cez stanicu Valujky a Pisarevka, no trvala na úplnom obnovení dodávok, čo zase Gazprom odmietol. Čiže dá sa povedať, že obe strany boli rovnako na vine. Ukrajina mala nesplatené dlhy a Rusko využilo celú situáciu na politický nátlak a oslabenie postavenia Ukrajiny v Európe. Celá situácia sa nakoniec vyriešila, keď sa Timošenková dohodla s Putinom na dohode na ďalších 10 rokov. Samozrejme ide o Rusko, takže chvíľu na to zase prišli výhražky. Rusko požadovalo zaplatenie celého dlhu a keďže sa k tomuto nátlaku pridala aj Európska únia, Ukrajina celý dlh splatila. Ak ste videli moje video, ako vznikol konflikt na Ukrajine, možno si pamätáte, že Timošenková bola za celú túto dohodu vyšetrovaná a poslatá do väzenia. Dôvodom bolo, že táto zmluva bola veľmi nevýhodná. Zároveň podľa ukrajinského súdu zneužila svoju právomoc, keďže túto zmluvu podpísala bez súhlasu parlamentu, čím spôsobila krajine škodu vo výške $190 miliónov.
No podľa viacerých zdrojov toto stíhanie bolo politicky motivované, ale viacej v mojom videu. Čo je však dôležité, ako to ovplyvnilo nás, teda štáty Európskej únie a Slovensko. Gazprom mal zmluvné záväzky týkajúce sa dodávok, cien a objemov. A hoci týmto priamo neporušili kontrakty s odberateľmi, porušili záväzok zabezpečiť stabilný tranzit plynu, ktorý bol súčasťou obchodu. Gazprom, a teda Rusko, za toto však nenesli žiadny postih, pretože využili šedú zónu. Zmluva totiž zabezpečovala tranzit k hranici jednotlivých štátov, no to nebolo možné kvôli zastaveniu tranzitu cez Ukrajinu. Plyn bol teda dodávaný, ale zastavil sa na ukrajinskej hranici. A aby ste chápali, situácia bola tak kritická, že podľa SPP sme z rezerv mohli vydržať iba približne 10 dní. A ak si dobre pamätáte, počas tohto obdobia bol vo vláde Robert Fico a že sa chlapec činil, bless him. Dodnes vykrikuje, ako nás Ukrajina oklamala, podviedla, nepomohla nám a podobne. Poďme sa na celú situáciu pozrieť ale bližšie. Vtedy sa ešte nebal lietať do Kyjeva, takže jednal jak s Ukrajinou, tak aj s Ruskom. Stretol sa ako s Putinom, tak aj s Timošenkovou. Pôvodne chcel, aby Ukrajina pustila slovenskú časť cez svoje územie. Skrátke, Rusko uvoľní slovenskú časť, ktorá by prešla cez potrubie Ukrajiny a Ukrajina by rovnaký pomer tejto časti prepustila na Slovensko. Túto ponuku navrhol aj Putinovi, ten ju prijal, no Timošenková sa vyjadrila, že celú operáciu musia prehodnotiť, či je technicky možná. Na ďalší deň ponuku odmietla, čo odôvodnila tým, že by toto nedokázali realizovať, keďže by týmto odpojili veľké množstvo ukrajinských domácností, čo potvrdilo aj niekoľko expertov aj Naftogaz. A presne týmto Putin dosahoval to, čo chcel. Však samozrejme na to kývnu áno, však ak to Ukrajina odmietne, oni budú za zlých. Ani sám Fico tomu veľmi nepomohol, keď sa vyjadril, ak povie nie, tak to bude len z politických dôvodov. Stále to však nemenilo nič na situácii, že Rusko bolo to, čo zastavilo dodávky plynu, jak Ukrajine, tak aj Slovensku a celej Európskej únii. Ukrajina mala za úlohu iba tranzit, nie dodávky. Následkom celej tejto situácie bola diverzifikácia Európskej únie a jednotlivých štátov, či už vo forme tranzitu, zásob alebo dodávateľov. Európska únia prijala energetické bezpečnostné stratégie Európskej únie a posilnenie Európskej agentúry pre spoluprácu v oblasti energetiky. Diverzifikovali zdroje, ako boli napríklad LNG terminály v Belgicku alebo Španielsku, zväčšili zásobníky plynu a vybudovali alternatívne plynovody ako napríklad Southern Gas Corridor a podobne. Samotné Slovensko zvýšilo zásoby podzemných zásobníkov a zároveň sa zapájali do reforiem Európskej únie na energetickú bezpečnosť alebo diverzifikácie dodávok. Celá situácia bola poučením pre Európsku úniu. Nikdy sa nespoliehajte na jedného dodávateľa a je jedno, aký je spoľahlivý. Samotné Slovensko pocítilo, ako skutočne je veľmi zraniteľné. Bola jedna z krajín najviac postihnutou touto krízou. Vždy treba mať zásoby, vždy treba mať zálohu a vždy treba mať alternatívy. Škoda len, že celá situácia nebola dostatočným poučením a Rusko bolo pre nás stále jeden z hlavných dodávateľov. Jediné, čo nás zachránilo, bolo, že samotné Rusko nechcelo prísť o tak veľký trh. Zároveň dodávam, že za túto závislosť nemôže len Európska únia. Samotné Rusko k tomu prispelo svojou činnosťou. Rusko dlhodobo blokovalo diverzifikáciu dodávok, lobovalo proti výstavbe LNG terminálov v strednej a východnej Európe, v krajinách ako je Poľsko, Litva a ďalšie. Lobovalo proti projektom interkonektorov a medzinárodných prepojení, pretože ak sa prepoja dve krajiny, napríklad Nemecko alebo Poľsko, je možné dovážať plyn od iných dodávateľov. Ovplyvňovalo pritom európske regulačné orgány, aby schvaľovali len minimálne projekty alebo zdržali certifikácie. Príkladom je aj projekt Baltic Pipe. Tento projekt medzi Poľskom a Dánskom bol nakoniec dokončený, no čelil veľkému politickému nátlaku a dezinformáciám zo strany Ruska. Pri projekte Nord Stream 2 Rusko presadzovalo jeho výstavbu ako alternatívu k diverzifikovaným trasám cez Ukrajinu alebo Poľsko. Rusko tlačilo na vlády Európskej únie, aby tieto alternatívy považovali za neekonomické alebo nebezpečné pre stabilitu trhu. Je toho veľa, čiže závislosť Európskej únie na Rusku nie je len výsledkom ich vlastných chýb, ale aj priamych činov Ruska. Ale iba Markus YT, ja som bol v tom, že toto video je o Green Deale, zatiaľ iba útočíš na Rusko. Dostaneme sa k tomu, keď sa k tomu dostaneme. A nemôžem si nehať ujsť žiadnu príležitosť kýdať na Rusko. Je len škoda, že napriek tomuto všetkému sa Európska únia stále neodpojila od závislosti na Ruska. No ale tak, dávky sú stabilizované, svet je na tom lepšie. Čo sa môže pokaziť? Kombinácia covidu a ruskej invázie na Ukrajinu sme v rokoch 2021 až 2023 pocítili vysoké ceny energií. Covid obmedzil výrobu, dodávky a podobne, všetci sme to zažili, nejdem to omielať. Pričom po spustení produkcie dopyt po energiách nestial s ponukou a zároveň Rusko využívalo plyn ako zbraň, čím spôsobili energetickú krízu.
Zároveň rastli aj ceny emisných povoleniek CO2 a teda vyššie náklady za spaľovacie energie spôsobili vyššie náklady za energiu. Následkom toho všetkého narastli ceny elektriny, plynu, vyššia cena energií sa preniesla do vyšších cien tovarov a služieb. Za účelom stabilizácie cien Európska únia zaviedla núdzové opatrenia. V máji v roku 2022 komisia predstavila plán Repower EU. Tento plán mal za účelom obmedziť závislosť na ruských fosilných palív a diverzifikáciu energie, teda dodávateľmi a vyrábaním čistej energie. Je až smiešne, ako si Rusko myslelo, že vďaka svojim dodávkam plynu bude Európska únia len ticho sedieť a pozorovať, čo sa deje na Ukrajine. Teraz, vďaka svojim činom, prišli o veľkú časť exportu, aspoň pri krajinách, ktoré mali dostatok rozumu na to, aby diverzifikovali od ruských zdrojov. Ale teraz sa pozrieme, aké boli následky tejto krízy na Slovensko. Dotovanie plynu stalo štát len prvé 3 mesiace v roku 2023 560 miliónov eur, teda 6 miliónov eur denne. Vláda zastropovala ceny plynu a teda doplatila rozdiel ceny pre dodávateľov. Ku 2023 560 miliónov eur, teda 6 miliónov eur denne. Vláda zastropovala ceny plynu a teda doplatila rozdiel ceny pre dodávateľov. A tieto kompenzácie išli celý rok. A pripomínam, nebolo to preto, lebo chceli, ale lebo terajšia vláda musela znašať následky jak covidu, tak aj ruskej invázie na Ukrajinu. Takže než budete zase hovoriť, lebo Matovič, hoďte vinu na všetko, čo tieto dlhy a krízu spôsobilo. A teraz Rusko a ich invázia Ukrajiny. Tu musíme rozlišovať dodávky plynu a dodávky ropy. Začneme plynom. Ukrajina bola viazaná prepravovať zdroje svojho vraha, ktorý vďaka týmto zdrojom financoval svoju agresiu ukrajinského štátu. Gazprom postupne znižoval dávky, menil platobné podmienky a využíval plyn ako kartu proti Európe. Preto sa nikto nemôže čudovať, keď Ukrajina upozornila, že v momente, ako uplynie zmluva 31.12.2024, ruské zdroje, aspoň čo sa týka plynu, už cez ukrajinské územie nebudú púšťať. Upozornila na to niekoľko mesiacov dopredu. Čiže aj keď malo Rusko stále zmluvy s Európskou úniou, Ukrajina už nemala povinnosť spúšťať ruský plyn cez svoje územie. Celú zodpovednosť za dodanie plynu si nesie Gazprom. A aj keď také štáty ako Slovensko alebo Maďarsko nariekali, že máme zmluvu, plyn musí prísť, nebol to problém Ukrajiny. Nie je zmluva, nie je povinnosť. A čo sa týka ropy, tu máme stále platnú zmluvu do roku 2029. A aj keď sú na ruskú ropu udelené sankcie, Maďarsko a Slovensko dostali výnimku, keďže ide o vnútroštátne krajiny. Zároveň Ukrajina naďalej inkasovala tranzitné poplatky. Od Ukrajiny sa teda stále očakáva, že na rozdiel od plynu, ruskú ropu bude naďalej púšťať cez svoje územie. Lenže Maďarsko a Slovensko urobili dve veľké chyby. Na rozdiel od ostatných štátov, ktoré diverzifikovali, oni nečine sedeli a nerobili nič, lebo si to hájili lacnou ruskou ropou. Lenže čakať, že zdroje budú naďalej prúdiť cez vojnové územie bez nejakého prerušenia, môže len ten najväčší babrák. A kto by to bol povedal, bolo to práve Rusko, ktoré zaútočilo na infraštruktúru ropovodu Družba, čím spôsobilo odstávku ropy pre Slovensko a Maďarsko. Teraz tu prebieha konflikt medzi Ukrajinou a Slovenskom a Maďarskom. Ukrajina tvrdí, že sa pokúša ropovod opraviť, ale z dôvodu ruských útokov to nie je možné. Slovensko a Maďarsko zase tvrdia, že ropovod je v poriadku a Ukrajina naschválne púšťa ropu cez svoje územie. Slovensko za to hrozilo zastavením núdzových dávok elektrickej energie pre Ukrajinu a Maďarsko zase vyplo plyn. Lenže nic z tohto sa nemuselo stať, keby naše vlády urobili svoju robotu a vyhľadali tie potrebné alternatívy. Namiesto toho, aby tieto alternatívy vyhľadali a pripravili na ne štát, naďalej si to obhajovali lacnou ruskou ropou. A keby aspoň bola lacná. Ale keď si porovnáte ceny pohonných hmôt kúpnou silou jednotlivých krajín Európskej únie, zistíte, že spolu s Maďarskom sme jedna z najdražších krajín, aspoň čo sa týka cien pohonných hmôt v Európskej únii. A čo je najlepšie, Rusko sa ešte ide vyhrážať, že zastaví všetky dodávky svojich zdrojov pre celú Európsku úniu. Čiže keď si to zhrnieme, nielenže naše vlády neurobili nič, nielenže mrhali svojím časom, nielenže útočili na obeť rusko-ukrajinskej vojny, ale ešte budú hájiť zdroje nášho nepriateľa. Toho nepriateľa, ktorý naše peniaze využije na financovanie vlastnej agresie. OK? Už to ale nemôže byť horšie. Len nech tento svet neurobí nejakú ďalšiu No. Henten. Aby bolo jasné, nejdem riešiť jeho znovu zvolenie, to čo robí ICE, Venezuelu alebo Irán. Idem riešiť iba to, aké má následky jeho znovu zvolenie na ceny pohonných hmôt. 5. novembra 2024 bol Trump znovu zvolený za prezidenta USA. Získal približne 77 miliónov hlasov a v zbore voliteľov 312 hlasov. Inauguráciu mal 20. januára 2025. Sľuboval prísnejšie pravidlá pre migráciu, deportácie, riešenie ekonomiky a energetiky,
povedal, že ukončí vojnu na Ukrajine a podobne. USA dokázal presvedčiť veľkú časť populácie, ktorá má krátku pamäť a nevie kriticky rozmýšľať, aby mu dala svoj hlas. Všetko šlo zle až do bodu, kým nevyhral Nobelovú cenu za mier. Aby ste pochopili, Trump je jedno veľké soplavé, rozmaznané decko v stareckom tele, ktoré dostalo moc nad jednou z najsilnejších a najmocnejších krajín tohto sveta. A ak nebude po jeho, tak bude robiť problémy. Long story short, všetko sa začalo už dávnejšie komplikovanými vzťahmi medzi USA a Venezuelou, ktoré zahŕňali ekonomický a politický tlak na režim Nicolasa Madura. Dlhodobo boli proti nemu uvalené sankcie a USA ho obviňovali z autoritárskych praktík a zapojenia do drogovej trestnej činnosti. 3. januára 2026 americké sily uskutočnili vojenskú operáciu nazývanú Operation Absolute Resolve, pri ktorej Maduro a jeho manželka Cilia Flores boli zajatí a prevezení do Spojených štátov, kde čelia obvineniam z narkoterorizmu a ďalších trestných činov. Tento krok vyvolal medzinárodnú kritiku aj podporu a zásadne zmenil vnútropolitickú situáciu vo Venezuele. Oficiálne dôvody USA boli boj proti narkoterorizmu, stabilizácia regiónu a argument, že Maduro bol nelegitímny líder a zároveň diktátor. Lenže stačí sa na celú situáciu pozrieť trošku hlbšie a uvidíte, že Venezuela má jednu z najväčších zásob ropy na celej planéte. Venezuela, ktorá už aj tak mala nízku produkciu ropy, na niekoľko mesiacov pozastavila export, čo ovplyvnilo hlavne krajiny ako Čína a India. To samozrejme spôsobilo neistotu na svetovom trhu a teda cena ropy stúpla približne o 5 až 10%. USA však následne zmiernili sankcie na venezuelskú ropu, produkcia sa čiastočne obnovila a stabilizovala. A ešte k tomu sa export začal zdieľať aj so západnými krajinami. Problém nie je v tom, čo sa stalo, ale ako sa to stalo. USA toto urobilo protiprávne, nemalo na to právo. A ako by to nestačilo, ešte si aj privlastnili ropu cudzieho štátu. To nie je nič iné ako len imperializmus. Takto sa veci neriešia. No to stále nie je nič v porovnaní s tým, čo sa deje v Iráne. Samozrejme, opäť to obhajovali nebezpečným iránskym režimom, utlačením protestov a obyvateľov, tým, že Irán podporuje teroristické skupiny a snahou o výrobu nukleárnych zbraní. Problém však nastal v tom, že Trump alebo jeho spojenci nečakali, že sa Irán bude brániť a obmedzí prechod cez Hormuz. Cez tento prielev prechádzalo v roku 2025 okolo 20 miliónov barelov ropy denne, blokáciou bránili prechodu okolo 25% svetového námorného obchodu s ropou a 20% svetového exportu LNG. Týmto útokom Spojené štáty spôsobili výpadky dodávok, čo malo za následok prudký rast cien pohodných hmot. Samozrejme, malo to dopad aj na výrobu, export a služby, čo zase znamenalo rast cien aj mimo pohodné hmoty. A pritom Spojené štáty nemali jasný plán, ako celú operáciu dokončiť. Každý deň počúvame, že USA vyhralo nad Iránom, ale vlastne potrebujú pomoc od NATO, ale vlastne nie a vlastne ešte nejaký čas bude operácia pretrvávať, ale vlastne už dávno vyhrali. You get it. A ako by to nestačilo, ďalším cieľom bude pravdepodobne Kuba. Čiže zatleskajme Američanom za ich výbornú voľbu, však Kamala by rozputala 3. svetovú vojnu a destabilizovala celý svet. Čiže keď si to zhrnieme, všetci musíme platiť viacej za paliva a energie, lebo dlhodobo sme závislí od jedného dodávateľa, máme nespoľahlivého dodávateľa, ktorý sa aktívne podieľa na vraždení nevinných ľudí v krajine, ktorú napadol neprávom, naša vláda nevyhľadala alternatívne zdroje, nebola adekvátne pripravená a svojou nečinnosťou ohrozila chod našej krajiny, kvôli konfliktom, ktoré sa odohrávajú ďaleko od našich hraníc a ktoré s nami nemajú nič spoločné, musíme znášať následky obmedzených dodávok a zvyšovania cien. Radosť existovať. No čo ak by to tak nemuselo byť? Čo ak existuje spôsob, ako sa osamostatniť? Čo ak existuje cesta, vďaka ktorej by sme už nemuseli byť závislí na despotických režimoch, kde by naše peniaze nešli na podporu týchto režimov, a už by sa nemuselo stať, že náš vonkajší svet, ďaleko za našimi hranicami, môže ovplyvniť náš život. Svet sa pomaly prebudza a zisťuje, že obnoviteľné zdroje sú jediný spôsob, ako si zabezpečiť energetickú budúcnosť. Všetky fosilné zdroje majú svoj limit, všetky sa časom minú a ten, čo bude na túto situáciu najlepšie pripravený, bude ten, čo si zaistí svoju budúcnosť. Pozrime sa na krajinu, ktorá to zatiaľ zvláda najlepšie. Čínu. Len v roku 2023 nainštalovali 217 GW solárnej energie. Zároveň cena solárnych modulov je v Číne dnes taká nízka, že môže konkurovať fosilným energiám, až $0,25 na watt. Vďaka tomu sa zlepšila konkurencieschopnosť Číny na globálnom trhu a nielen to, sú jedným z najväčších exportérov solárnych panelov na svete. Veterná energia v Číne tiež zaznamenala výrazný rast. V roku 2025 dosiahla približne 600 GW inštalovaného výkonu. Veterné elektrárne sa často nachádzajú v odľahlejších regiónoch a prispievajú k ich rozvoju, hoci väčšina vyrobenej energie smeruje do národnej siete. Čína je zároveň globálnym lídrom vo výrobe a exporte veterných turbín, čo podporuje aj tvorbu pracovných miest.
Čína má najväčšiu vodnú elektrárnu na svete, Three Gorges Dam. Jej inštalovaný výkon dosahuje približne 22,5 GW, pričom ročná výroba elektriny sa pohybuje okolo 80 až 100 TW, v závislosti od hydrologických podmienok. Celková inštalovaná kapacita vodných elektrární v Číne presahuje 400 GW. Vodná energia sa podieľa približne 15 až 20 % na celkovej výrobe elektriny v krajine. Tento podiel kolíše v závislosti od množstva zrážok. K roku 2025 predstavujú obnoviteľné zdroje vrátane vodnej, veternej a solárnej energie približne 35 % celkovej výroby elektriny v Číne. Pre upozornenie, niektoré zdroje sú priamo čínske, takže nemusia byť nutne pravdivé alebo presné. A takto Čína kombinuje obnoviteľné zdroje. A aj keď sa stále spoliehajú na fosilné palivá ako ropu alebo uhlie, Das war erst die Ruhe vor dem Sturm. cieľ je tieto palivá nahradiť čistou energiou. A Čína nie je jediná, ktorá takto implementuje čistú energiu. Island. Skoro 100% elektriny pochádza z hydroelektrickej a geotermálnej energie. Geotermálna energia je vlastne získavanie tepla znútra Zeme. Vrtmi sa dostaneme k horúcim vodám v podzemí a tie sa využívajú mimo iné na výrobu elektriny. Minimum emisí, ale geograficky obmedzené. Nórsko. 95% elektriny je produkovaných hydroelektrárňami. Dánsko. Do roku 2030 chce pokryť viac ako 50% spotreby elektriny vetrom. Nový Zéland. Viac ako 80% elektriny pochádza z obnoviteľných zdrojov. Kde teda do tohto všetkého zapadá Slovensko? My ako národ Európskej únie máme možnosť podieľať sa na rozvoji našej energetickej infraštruktúry. Totiž Európa má plán a ten plán sa volá Green Deal. Ten Green Deal, pred ktorým vás ľudia ako Fico alebo strany ako Republika a im podobné toľko strašia, o ktorom tak zavadzajú a klamú. A veľký shoutout mediálnej sove. Mediálna sova. That's quite big. Malý, neznámy účet, možno ho poznáte. Veľmi rád mu pomôžem zrásť. Yikes. Nedávno zdieľal príspevok, ktorý ma presvedčil o potenciále obnoviteľných zdrojov a Green Dealu. Dovtedy som bol tak 50/50, či je to dobrá vec, no tento príspevok ma konečne presvedčil. Čiže, dnes sa do toho pustíme. Čo je Green Deal? Ide o balík politických iniciatív, ktoré majú Európsku úniu nasmerovať na cestu zelenej transformácie s konečným cieľom dosiahnuť do roku 2050 klimatickú neutralitu. Je to za účelom adresovania klimatických zmien, ochranu životného prostredia a zbaviť sa závislosti od fosilných palív. Medzi kľúčové ciele patrí klimatická neutralita, obehové hospodárstvo, čistý priemysel, zdravšie životné prostredie, udržateľné poľnohospodárstvo a klimatická spravodlivosť a férovosť. No je toto dosiahnuteľné? Je na toto Európa pripravená? Prejdime si najprv častú kritiku, ktorú o Green Deale počúvame. Ekonomika plus zvýšenie ceny energií. Celý projekt je ekonomicky náročný, čo by nikoho nemalo prekvapiť. V Európskej únii sme závislí od fosilných palív a ak by sme chceli prejsť na obnoviteľné zdroje, museli by sme zásadne prerobiť našu infraštruktúru. Zároveň emisné kvóty, regulácie a dane vplývajú na naše fabriky, čím zvyšujú náklady pre priemysel. To môže mať za následok vyššie ceny a riziko, že sa dané firmy presunú do iných krajín mimo Európskej únie. Náklady na domácnosti a regióny. Prechod na obnoviteľné zdroje si bude vyžadovať modernizáciu našich obydlí, či už rodinných domov alebo panelových bytov. Nízkopríjmové domácnosti si to nemusia vedieť dovoliť. Zároveň oblasti, ktoré sú viac závislé od uhlia, či už z hľadiska infraštruktúry alebo pracovných miest, môžu byť týmito zmenami výraznejšie zasiahnuté. To môže viesť k ohrozeniu pracovných miest. Závislosť od dovozu. Veľká časť surovín potrebných na výrobu batérií, solárnych panelov a podobných technológií sa ťaží mimo Európskej únie, napríklad litium, kobalt a ďalšie. Hrozí preto, že namiesto závislosti od štátov ako je Rusko alebo Irán, budeme závislí od krajín v Afrike alebo Číny. Byrokracia, regulácia a hospodárstvo. Menšie podniky sa ťažšie adaptujú na nové požiadavky. Zároveň regulácie v oblasti hospodárstva, ako je obmedzenie používania pesticídov či emisné limity, vyvíjajú nátlak na farmárov, čo môže znížiť produkciu a zvýšiť ceny potravín. Hoci tieto opatrenia priamo nesúvisia s prechodom na obnoviteľné zdroje, sú súčasťou Green Dealu a preto ich treba spomenúť. Zároveň často sa tvrdí, že Európa už je dostatočne zelená, na čo ešte do tohto investovať. Všetky tieto argumenty aj kritiky sú do určitej miery pravdivé, no tí, čo ich prezentujú, vynechávajú často dôležité fakty. Vysvetlím. Pozme sa na náklady pre domácnosti a regióny. Je pravda, že tieto náklady budú drahšie, no nikde nie je napísané, že tieto náklady musia znašať domácnosti alebo regióny samé. Európska únia má napríklad Fond spravodlivej transformácie, Just Transition Fund, ktorý podporuje regióny pri prechode na nízkouhlíkové technológie. Existujú aj ďalšie mechanizmy ako Klimatický sociálny fond, Modernizačný fond, Program LIFE alebo Európsky fond regionálneho rozvoja.
Nie sú to teda výdavky čisto na plecia domácnosti. Keď sa domácnosti konečne modernizujú, časom sa im vráti investičné v podobe nižších nákladov. Viac o tom neskôr. Prevláda aj strach zo straty pracovných miest. Áno, niektoré práce zaniknú, najmä v sektore fosílnych palív, no to neznamená, že práce ľudia úplne stratia. Nie hneď, ale postupne vzniknú nové pracovné miesta, tak ako to bolo možné vidieť v Číne. V energetike, v stavebníctve, v elektromobilite alebo v produkcii. Transformuje sa jedna práca za druhú. Európska únia má na tento prechod pripravené fondy pre spravodlivú transformáciu, takže títo ľudia nebudú odkazaní sami na seba. Byrokracia a poľnohospodárstvo. Áno, ide o byrokratický projekt, ale takéto projekty si byrokraciu vyžadujú. Ide o novú inováciu a nesmie sa stať, že ju buď niekto zneužije, alebo nesprávne implementuje. Projekt musí uspieť a preto je dôležité dohliadnúť na jeho úspech. Zároveň nejde len o obmedzovanie farmárov, cieľom je zabezpečiť lepšie prírodné podmienky a udržavať dlhodobo kvalitnú pôdu pre produkciu. Európska únia pritom ustúpila vo viacerých pripomienkach farmárov, aby sa zohľadnili ich potreby. Tým nehovorím, že stále niečo adresovať a Európska únia by mala viac načúvať farmárov, ale ústupky tu sú. Ekonomika a zvýšenie cen energií. Ak niečo spôsobuje vysoké ceny energií, je to americká agresia voči Iránu a ruská invázia na Ukrajinu. My tým nesieme následky závislosti na ruskom plyne a rope. Zároveň sa zvýšili ceny surovín, tak ako Európska únia obmedzila tok surovín z Ruska, Rusko obmedzilo tok do Európskej únie. V súčasnosti sa dokonca vyhráža úplným zastavením dodávok do všetkých krajín Európskej únie. Irán postupuje podobne, keď sú ohrozené dodávky, spôsobuje to neistotu na trhu a tým aj vyššie ceny surovín. Tieto faktory ovplyvňujú ďalšie odvetvia, výrobu cementu, spracovanie kovov, palív a podobne. Na druhej strane slnko, voda, vietor, to sú zdroje, ktoré nám nemôže nikto zobrať, ktoré sú zadarmo. Jediné, čo potrebujeme, je infraštruktúru, ktorá dokáže tieto zdroje správne využiť. Než adresujem závislosť od Číny a iných krajín, asi by bolo dobre adresovať toho slona v miestnosti, ktorého som doteraz ignoroval. Elektromobily. Pri elektromobiloch som už trošku viacej skeptický. Podľa mňa ide o super nápad, ale výsledok trošku zaostáva. Prejdeme si niekoľko negatív a kritiky, ktoré sa o elektromobiloch zdieľajú a pozrieme sa na to, či sú pravdivé. Cena. Elektromobily sú drahé. Stačí si porovnať ceny a každý to môže vidieť. Veľká časť tejto sumy sú práve batérie, ktoré poháňajú vozidlo. Videl som rôzne percentá, tie sa pohybovali od 30 až 40% ceny vozidla, no videl som aj 70 až 80%. Pozrel som si ceny vozidiel a tie sa pohybovali od 25 000 do 60 000 eur. To je suma, ktorú si bežný človek nemôže len tak dovoliť. Dlhý čas nabíjania a krátky dojazd. Ten sa žiaľ s každodenným tankovaním nemôže rovnať. Nabíjanie týchto vozidiel môže trvať od približne pol hodiny až po niekoľko hodín. Zároveň sú elektromobily kritizované za ich krátky dojazd. Pri týchto vozidlách sa treba pripraviť na prestávky a pri ich nabíjaní rátať s tým, že budú dlhšie. Bezpečnosť a batérie. EVs sú kritizované za nižšiu bezpečnosť. Z dôvodu batérií sa ľudia obávajú, že vozidla môžu častejšie splanúť alebo ich môžu ohroziť iným spôsobom. Napríklad som počul, že tieto batérie vyžarujú nebezpečné žiarenie, takže vlastne sedíte v mikrovlnke. Zároveň je samotná výroba batérií veľmi neekologická a miesta by ťažba surovín porušuje ľudské práva. Mnohé bane, ktoré slúžia na ťažbu surovín potrebných na výrobu autobatérií, sú často spájané s vykorisťovaním, detskou prácou a nehovoriac o tom, že spôsobujú aj negatívne zmeny životného prostredia. Toto sú všetko validné argumenty. Častokrát EVs, odteraz si budem volať EVs ako Electric Vehicles, dokázali, že nie sú tak spolahlivé ako spaľovacie vozidlá. No to bolo kedysi. Ako sú na tom teraz? Sú tieto obavy stále opodstatnené? Veľké množstvo tejto kritiky už dneska nie je platné. A ak ešte stále platí, není to tak jednoduché, ako sa podáva. Takže, cena. Skutočne ide o drahé vozidla, no keď si porovnáte ceny nových vozidiel, uvidíte, že aj tie so spaľovacím motorom sú drahé. Nedávno som bol pozrieť ceny aut a skoro ma to šokovalo. Nie je to len otázku dopytu a ponuky, ale kombinácia globálnej nestability, spôsobenej konfliktami a následkami obmedzení počas pandémie COVID-19. Výroba sa zastavila, dodávky sa obmedzili a ceny sú také, aké máme. V prípade EVs není vysoká cena spôsobená len batériou, ale aj tým, že tieto vozidlá patria do segmentu luxusných vozidiel. Toto nie sú Škody alebo Fordy, ktoré si môže dovoliť každodenný bežný človek. Tieto vozidlá sú vyrábané pre vyššiu triedu. Ide o novinku, inováciu a na tie sú bohatí ľudia veľmi hákliví. Ako však postupne klesajú ceny batérií, plánujú sa dostupnejšie modely pre každodenné používanie. Tak ako v minulosti neboli vozidlá dostupné pre každého, aj EVs sú zatiaľ v rannej fázi svojho života. Ako sa technológia ale bude vyvíjať, budú vozidlá dostupnejšie. Zároveň majú EVs v niektorých krajinách štátne dotácie. Štát vám pri kúpe vozidla prispieje peniaze. Pri vozidlách so spaľovacím motorom takéto príspevky nie sú bežné.
Napríklad Francúzsko, Nemecko či Taliansko majú vyhradené fondy pre EVs. Slovensko nie, lebo bože chráň, čo by ohrozilo tú ruskú ropu, ale ako sa budú vozidla vyvíjať, ako sa bude naša infraštruktúra vyvíjať, časom môžu byť tieto fondy určené pre celú Európsku úniu. Krátky dojazd a dlhší čas nabíjania. Tvrdenie o krátkych dojazdoch sa týkalo hlavne prvých EVs. Dnes tieto vozidla dokážu prejsť 400 až 600 km. Samozrejme hranica sa bude líšiť podľa štýlu jazdy, ale už to nie je tých 150 až 200 km ako mali prvé vozidlá. Čím viac sa budú tieto vozidla vyvíjať, tým dlhší dojazd budú mať. To isté platí pri nabíjaní batérií. Čím modernejšie batérie a nabíjacie stanice budeme mať, tým rýchlejšie sa budú nabíjať. Napríklad spoločnosť BIT vybíja batériu, ktorá sa dokáže nabiť na 30% už za 5 minút. Bezpečnosť a batérie. Veľa ľudí sa bojí, že kvôli svojej autobatérii EVs nie sú bezpečné. No nie je to tak. Na jednom výskume, kde skúmali 100 000 vozidiel, zblklo 3400 hybridných, 1500 spalovacích vozidiel a len 25 EVs. To reprezentuje 0,025% z celkového počtu vozidiel. Zároveň reči o tom, že z týchto batérií vyžaruje nejaká nebezpečná energia, tiež nie sú pravdivé. Tieto vozidlá a batérie sú bezpečné. Áno, ich výroba je neekologická, ale není to také čierno-biele, ako sa to podáva. Dnes je potrebné veľké množstvo surovín na výrobu batérií, avšak EVs majú jednu zásadnú výhodu proti spaľovacím motorom. Keď natankujete spaľovací motor, palivo sa minie a už je nenávratné. Batérie EVs stačí znovu nabiť. Zároveň, čím viacej batérií sa vyrobí, tým menej surovín potrebujeme znovu naťažiť na ich výrobu. A to je hlavne spôsobené tým, že recykláciou dokážeme získať naspäť 95 až 99% surovín potrebných na výrobu týchto batérií. Tiež batérie, ktoré už nie sú využívané vo vozidlách, sa často používajú ako skladovacie zariadenia pre elektrickú energiu. Ich životnosť presahuje 20 rokov, takže nie je nutné okamžite budovať rozsiahlu infraštruktúru na recykláciu. Zároveň batérie sú veľmi drahé na recykláciu, a je to spôsobené viacerými faktormi. Jedným z nich je, každá batéria je iná, každý dodávateľ vyrába vlastnú batériu. A to znamená, že ak ich chceme rozobrať, a to je ten druhý faktor, musíme to urobiť ľudskou silou a ľudská sila je drahá. Infraštruktúra na recykláciu batérií nie je dostatočne rozvinutá. Avšak prijatím regulácie, aby sa všetky batérie rozoberali rovnako, dokážu toto rozoberanie prevzať stroje a tým výrazne znižiť náklady. Zároveň, čím viacej batérií bude v obehu, tým menej surovín bude potrebné ťažiť. To znamená, že z desiatok baní ostane aktívna iba hrstka. A preto majú EVs veľký potenciál nielen z hľadiska ekológie, ale aj z hľadiska pohodlia a bezpečnosti, či už je to vlastným vozidlom alebo dostupnosti pohonných hmôt. A preto sa teraz vráťme k obnoviteľným zdrojom. Nice. Tak, poďme si teraz vypočítať, aký by bol potenciál obnoviteľných zdrojov pre Slovensko. A menšie varovanie, teraz tu bude strašne veľa čísel a strašne veľa výpočtov. A nebojte, ja to chápem, sám sa veľmi čísel bojím, ale čo vás bude zaujímať je len, že to sú výpočty, hlavný je výsledok. A ten bude pre vás jednoducho a priamočiaro podaný. Zamerajme sa najprv na solárne panely. Na ideálnu inštaláciu potrebujeme orientovať panely na juh, 30 až 35 stupňové sklonenie a 1,5 až 2 hektáre na 1 MW. A kde ich máme inštalovať? Rovnomernú až mierne sohovú pôdu. No ak ide o rovnomernú pôdu, zvyčajne je táto pôda využívaná na hospodárstvo. Ak by sme to začali inštalovať solárne panely, neprídeme o možnosť pestovať jedlo? Neúplne. Vysvetlím. Na Slovensku sa využíva 180 000 až 220 000 hektárov pôdy na pestovanie kukurice. Pre zjednodušenie povedzme, že 200 000 hektárov pôdy sa využíva na pestovanie kukurice. Z toho 60 až 70% je spracované na krmivo, 5% na potraviny pre ľudí a zvyšné bioplyn pre vozidla a energie. Niečo okolo 10 až 20%. Časť pôdy využívané na energetické plodiny by mohla byť alternatívne využívaná na výrobu elektriny s vyššou energetickou efektívnosťou. Takže zoberme tú časť, ktorá sa využíva na pestovanie kukurice, ktorá je určená na bioplyn, povedzme, že to bude tých 15%. Ak zoberieme tých 15% z 200 000 hektárov a predstavíme si, že celá táto pôda by bola vhodná na inštaláciu a využitie solárnych panelov, to je 30 000 hektárov, ktoré by sa dali využiť na solárne panely. Ak na 1 MW potrebujeme 2 hektáre, dokázali by sme tým vyrobiť 15 000 MW alebo 15 GW. Ak ale zrátame výkonový priemer, keďže máme aj noc, zimu a podobne, reálnejšie číslo je 1950 MW, keďže kapacita solárnych panelov by bola okolo 10 až 15% z celého roku. Pre tento prípad rátajme s 13%. Čiže 1950 MW priemerný výkon počas celého roka. Vynásobíme to 365 dňami, alebo presnejšie 8760 hodinami. V ideálnom scenári, pri plnom využití vhodnej pôdy a bez obmedzení siete či akumulácie, by teoretický potenciál mohol dosiahnuť približne 17 TWh ročne.
Dodám, že model rieši ročný energetický súčet a nie okamžitú stabilitu siete. Na Slovensku sa za rok 2025 spotrebovalo 27 TWh elektrickej energie. Ak by sme túto pôdu chceli nahradiť solárnymi panelmi, dokázali by sme vyrobiť 63% potrebnej elektrickej energie len pri bežnom používaní solárnych panelov. A dodám, že Slovensko za rok 2025 vyrobilo okolo 30 TWh elektrickej energie, a to za pomoci všetkých zdrojov od tej jadrovej až po tie fosílne. Že solárne energie majú na rozdiel od tých fosílnych alebo kukurice jednu veľkú výhodu. Zatiaľ čo kukuricu môžeme vypestovať iba raz za rok, alebo fosílne paliva, ktoré musíme v kuse nahradzať, v kuse ťažiť a v kuse dovážať, solárne panele produkujú celý rok, ak teda máme ten slnečný deň. A to s minimálnym zásahom ľudí. Jediné, čo potrebujeme, je občas to pokosiť, občas ich umyť, keď trošku dlhšie naprší, a dať nejakú vzdialenú ochranu, keby niekomu zase šibalo na gebulu. Ak by sme tieto solárne panely skombinovali s čistou energiou hydroelektrární a prevažne čistou energiou jadrových elektrární, dokázali by sme sa kompletne odrezať od fosilných zdrojov. Samozrejme za predpokladu, že sa náš štát adaptuje kompletne na elektrickú energiu, čo sa týka domácnosti. A jediné, čo preto musíme urobiť, je obetovať pôdu, ktorá sa aj tak využíva na stravu. Aha, ale to len pre domácnosti. Čo vozidlá, sa pýtaš, môj milovaný plebian? A to je výborná otázka. Som rád, že rozvíjaš svoje kritické myslenie. Skutočne, ako by to vyzeralo, keby sme chceli nahradiť naše fosilné vozidlá za elektrické vozidlá? Vyčistíme si teda trochu to číslo 30 TWh. Z tejto hodnoty je vyrobených okolo 15 až 18% z fosilných energií. A to teda reprezentuje okolo 4 až 5 TWh. Rátajme teda s 5 TWh. Rátajme teda, že z tejto energie plus solárne panely by sme mali výrobu 17 TWh plus 25 TWh, čo sa rovná 42 TWh po zaokrúhlení. Ak ale odrátame celkovú spotrebu z rok 2025, teda 27 TWh, ostane nám extra 15 TWh ako teoretický ročný prebytok. S tým, že už budeme využívať batérie ako zásobovacie stredisko elektrickej energie v prípade noci a zimný deficit bude pokrytý zdrojmi ako je jadro alebo hydroelektrárne. Slovnaft ročne spracuje okolo 6 miliónov tón surovej ropy, čo reprezentuje okolo 44 miliónov barelov ropy ročne. Slovensko spotrebuje okolo 86 000 barelov denne, a teda plus minus 32 miliónov barelov ročne, čo reprezentuje 5 miliard litrov palív. Ak budeme chcieť tieto zdroje nahradiť elektrickou energiou, ak budeme rátať, že priemerná energetická hustota palív je pre benzín 34,2 MJ na liter a pre diesel 38,6 MJ na liter, a teda 34,2 plus 38,6 deleno 2 sa rovná 36,3 MJ na liter. 5 miliard litrov krát 36,3 MJ na liter sa rovná 182 miliard MJ energie. 1 kWh sa rovná 3,6 MJ. Ak to teda vypočítame, 182 miliard lomeno 3,6, potrebovali by sme 51 TWh elektriny ročne. 51 TWh je o dosť viac ako tých 15 TWh, čo máme v zásobe. Dá sa teda povedať, že sa to asi nič nebude. Lenže benzínové a dízlové motory majú účinnosť na 25 až 30%, EVs 85 až 90%. Vysvetlím, tých 25 až 40% znamená, že len 25% alebo 30% sa využije na pohyb motora a zvyšok sa premrhá buď trením motora, teplom a podobne. Čiže ak máte 100% alebo 100 jednotiek energie, 25 až 40 sa využije na pohyb vozidla a zvyšok sa stratí. To znamená, že ak si to prepočítame na účinnosť motorov, presnejšie energia na kolesách pre fosilné motory, vychádza to na potrebnú elektriku 51 x 0,25, kde 0,25 reprezentuje 25% účinnosť fosilných motorov a ten výsledok vydelíme 0,85, kde 0,85 reprezentuje 85% účinnosť elektromotorov, vyjde nám výpočet 15 TWh ročne. Ja neviem ako inak lepšie podať a ukázať ten potenciál obnoviteľných zdrojov. A toto všetko bez toho, aby sme ešte využili veternú energiu. Ak chce niekto toto skritizovať, môže poukázať na to, že na uloženie takéhoto množstva energie je potrebná veľká plocha, ale ak budeme využívať energiu optimálne, môžeme využívať batérie na krátkodobé skladovanie a počas zimného obdobia využívať prevažne kombináciu jadrovej energie spolu s hydroenergiou, plus veľké sklady veľkokapacitných batérií pre medziobdobie. Máme tu ale ešte jeden zádrhel. Na Slovensku sa za rok 2025 spotrebovalo 49 TWh energie plynu. Je možné túto energiu nahradiť čistou energiou? Teoreticky áno. Na toto použijeme tepelné čerpadlá alebo elektrické kotly. Dôvod? Majú väčšiu účinnosť ako plyn. Ich COP alebo Coefficient of Performance tepelných čerpadiel sa rovná približne 3. Teda za 1 kW elektriny dokážeme získať približne 3 kWh tepla. V zime už majú trošku horšie výsledky, ale to vieme kompenzovať ostatnou elektrickou energiou.
Ak teda nahradíme tých 49 TWh potrebného plynu za tepelné čerpadlá, budeme teoreticky potrebovať už iba okolo 16 TWh energie. Solár nám zatiaľ pomohol pri nahradení fosilných zdrojov pri výrobe elektrickej energie. No je tu ešte jeden zdroj, ktorý môžeme využiť, a to je veterná energia. A predstavte si, náš štát už plánuje vybudovať zopár veterných elektrární. Takže poďme sa pozrieť, čo to obnáša, aký budú mať výkon a použijeme to na náhradu plynovej energie. Na Slovensku sa plánuje výstavba 17 veterných elektrární. Aký majú potenciál? Jedna turbína má výkon okolo 6 až 7 MW, takže sa očakáva približne 100 až 120 MW inštalovaného výkonu. Bežný výkon turbín na Slovensku je okolo 20 až 30%, keďže ide o vnútrozemný štát a nemá taký veterný potenciál ako prímorské štáty. Ak to chceme zrátať, využijeme vzorec E = P × T × CF, kde P reprezentuje 110 MW, T reprezentuje 8760 hodín za rok a CF sa rovná približný výkon v percentách, teda tých 20 až 30%. Pre tento prípad rátame s 25% v ideálnom stave. Výsledok je okolo 241 GWh a ak to prevedieme na TWh, dostaneme okolo 0,24 TWh ročne. Keďže nemám žiadne presnejšie údaje, tento príklad použijem na zistenie, koľko veterných turbín by sme potrebovali v mojom príklade. Teraz už len niekde potrebujeme získať tých približných 15,76 TWh. Na rozdiel od solárnych panelov, veterné turbíny len minimálne obmedzujú rodnú pôdu, teda v tomto teoretickom prípade by sme vedeli dané turbíny vybudovať na farmárskej pôde. Povedzme, že využijeme tých zvyšných 85 hektárov, ktoré sa využívajú na pestovanie kukurice. 85% z 200 000 je 170 000 hektárov. V prípade tých 17 plánovaných veterných turbín tie budú zabrať okolo 1100 až 2200 hektárov územia, ale priamo zabraných bude len okolo 20 až 80 hektárov na turbínu. To znamená, že ak by boli vybudované na ornej pôde, 95% pôdy by bolo stále možné využívať. Ak by sme teda chceli využiť celých 170 000 hektárov na výstavbu turbín, teda 170 000 hektárov sa rovná 1700 km². Pri priemere 6,5 MW na km² by sme rátali 1700 km² krát 6,5 MW na km², a to sa rovná 11 050 MW. Ak jedna turbína má 6,5 MW, rátame 11 050 lomeno 6,5 a to je približne 1700 turbín. Na záver vypočítame, koľko by to bolo terawatt-hodiny. 11 050 MW krát 8760 krát 0,25 a to sa rovná 24,2 TWh za rok. A dodám, že toto obmedzí farmárov len minimálne. Aj by som povedal, že z tohto budú ťažiť, lebo úroda je zvyčajne iba raz za rok, ale z turbín, presnejšie z prenajmu pôdy, budú zarábať celý rok, takže dopady budú minimálne. Avšak najväčším zadrhelom ostávajú vtáky a netopiere. Pri výstavbe veterných elektrární je ironicky najväčšia prekážka príroda, pretože cez naše územie migruje veľký počet vtákov a zároveň tu máme pohyb netopierov. Ak by sme to chceli zohľadiť, mohli by sme vypínať turbíny v období migrácie a obmedziť výstavbu na južnom a východnom Slovensku. To by nám pripravilo približne o 20 až 30% výkonu. Rátajme teraz s 25%. To by ale stále znamenalo, že by sme dokázali vyrobiť 18 TWh za rok, čo nám stále adresuje problém s plynom, že ak sa dokážeme prebiť cez byrokraciu a vyhovieť ochranárom prírody, dokážeme nahradiť plyn za čistú energiu. Aj tu je editujúci Markus. Ako editujem toto video, na Facebooku sa objavila táto blbosť. Skrátka, zase niekto straší pred obnoviteľnými zdrojmi. Šíria sa tu tie zvyčajné bludy ako priestor, hluk, cena a podobne. Ešte to podávajú, ako keby sa to malo stavať uprostred mesta. Takto to ale nefunguje. Turbíny musia byť v primeranej vzdialenosti od obytných priestorov. Zároveň, ten hluk vôbec nie je na dané podmienky nebezpečný, ak sú dodržané regulácie. Priamo pri zdroji je to okolo tých 100 až 110 decibelov, no už pri vzdialenosti 300 metrov sa to znižuje na 43 decibelov. To je ešte menší hluk ako bežná konverzácia v dave. A hlavne nemôžu sa stavať hneď pri vašich obydliach. Ďalej, ako som spomínal, celkový environmentálny dopad je relatívne nízky v porovnaní s fosilnými palivami. Ešte by som povedal, že dokážu dobre spolupracovať s našim poľnohospodárstvom. A čo sa týka zvierat, treba zvážiť obmedzenia, či už počas migrácie alebo priamo pre vybrané oblasti. A dodám, je veľmi vtipné, ako si bránenie výstavby argumentujú ochranou prírody a pritom ich príroda nikdy nezaujímala. Ale tak všetko, čo sa hodí, použijú. A ešte k tej cene. Už som počul dristy, že za cenu tých elektrární by sme mohli mať 2 jadrové elektrárne. No proste dristy. Nezaložené na realite. Jedna veterná elektráreň má cenu okolo 2 až 4 milióny eur. Ale tak to nemá význam riešiť. A čo sa týka mojich výpočtov, nie sú tak reálne, ako by som chcel. Síce to vychádza podľa tých podkladov, ale reálne by som povedal, že môžeme vystavať okolo 300 až 700 veterných elektrární. Je to hlavne z dôvodu, že potrebujú od seba dostatočný odstup, turbíny si navzájom kradnú vietor, sezónnosť, wake efekt a podobne. Reálnejšia produkcia by bola skôr okolo tých 8 až 12 TWh pri slovenských podmienkach. A i keď majú potenciál, za mňa je lepšie investovať do solárnej energie.
Na Slovensku je okolo 500 000 hektárov neúrodnej pôdy. Ak by sme si povedali, že iba 100 000 hektárov využijeme na solárne panely, pri pôvodnom výpočte by sa to rovnalo 57 TWh ročne. To je viac ako dvojnásobok celkovej spotrebovanej elektrickej energie za rok 2025. Zároveň nejde len o pôdu. Môžeme ich inštalovať na parkoviská, pouličné osvetlenie, ktoré počas dňa bude nabíjať svoju batériu a v noci fungovať, obydlia, paneláky, fabriky a podobne. Čiže pointa, veterné elektrárne sú super, ale ideálne za mňa investovať do solárnych panelov. OK, vďaka za vypočutie. Takže si to poďme spočítať. Začneme vyrobenou energiou. Už existujúca výroba plus solár plus vietor sa rovná 26 TWh plus 17 TWh plus 18 TWh sa rovná približne 62 TWh. Teraz dáme spotrebu energie potrebnú po modernizácii. To je 27 plus 15 plus 16 sa rovná 58 TWh. A teda 62 minus 58 sa rovná približne 4 TWh produkcie na zvyš. Za ideálneho stavu by sme dokázali nahradiť fosilné zdroje za tie čisté. Už je tu len otázka skladovania. Použijeme kombináciu batérií a čistého vodíka, batérie na krátkodobé skladovanie, na noc a výkyvy a vodík na medzisezónne skladovanie, hlavne počas zimy a plus už zmienované jadrové energie, plus hydroenergie. Zároveň sme súčasťou Európskej únie, takže si môžu všetky štáty pomáhať navzájom. Kde bude prebytok, ten môže byť zaslaný tam, kde je nedostatok. Ani nechcem rozmýšľať, koľko by to stálo. Takže sa opýtame umelej inteligencie. ChatGPT, koľko by celý projekt stál? Damn. OK, a teraz vážne. Vychádza to niečo okolo 68 až 93 miliard eur. Pre porovnanie, HDP Slovenska za rok je okolo 130 miliard eur. Čo je však dôležité, nejde o jednorazovú investíciu. Ak by sme to chceli aplikovať, každý rok by sme mohli dať tak okolo 2,5 až 4 miliardy eur. A tým pádom do 20-30 rokov by sme to vedeli všetko dokončiť. A nesmieme zabudnúť, ušetríme na dodávkach plynu a ropy. A na záver, toto sú výpočty v ideálnom stave alebo mierne skreslené alebo zvýhodnené. A tie turbíny, neviem, či je nutne možné inštalovať 1700 turbín. Sú to proste výpočty v ideálnom stave a ideálny stav nebude všade. Budú tam nižšie percentá a rád by som to vypočítal presne, ale nemôžem, pretože nemám presné údaje. Zároveň nie som expert. Iba zbieram, čo som sa naučil alebo zistil na internete a dávam to dohromady. Je to niečo, čo dokáže urobiť každý. Je to vlastne len taká veľká semestrálka. Ak chcete presné výpočty, začnite žiadať alebo tlačiť na vládu, nech konečne začne riešiť obnoviteľné zdroje na vyššej úrovni. Nech zistia, aký majú skutočne potenciál pre Slovensko a ako by sme ich dokázali aplikovať. Takže, preto verím v obnoviteľné zdroje. Ako som spomínal, kedysi som bol veľmi nerozhodný, no teraz vidím konečne ich prínos. Nejde len o drahú investíciu, ide o potenciál, o možnosť na lepšiu a istejšiu budúcnosť. Vo vašom živote už tak je väčšina vecí poháňaná elektrikou. Vaše svetlo, vaša elektronika, MHD, vlaky, vaša kosačka, ktorá dokáže kosiť sama. Stačí sa už len trošku adaptovať a fosilné zdroje nebudú pre vašu domácnosť a vaše osobné vozidla nutné. Ak takto nechám pustený šporák, plyn, ktorý zabezpečuje oheň, dokáže nahradiť iba ďalší plyn. To znamená, že ak daný plyn využijem, je nutné opäť ďalší plyn vyťažiť, spracovať, prepraviť a dodať, a to každú jednu sekundu používania šporáka. Elektrické šporáky, elektrické vykurovanie, či už vašej domácnosti alebo vašej vody. Stačí sa adaptovať na týchto pár vecí a konečne sa dokážeme odrezať od technológie 18. storočia. A všetci lobbysti, ktorí bojujú proti tejto zmene, to robia buď z vlastných záujmov, sú za to platení, alebo sú natoľko hlúpi, že to dokážu robiť zadarmo. A není pre nich problém klamať, zavádzať a strašiť vás, len aby ste sa báli tejto zmeny. Príkladom je tvrdenie, že kvôli Green Dealu prídete o možnosť využívať vaše teraz vlastnené fosilné vozidlá. Nie je to tak. Cieľ Green Dealu je splniť ho do roku 2050 a to je z dôvodu, že vozidlá majú určitú životnosť, približne 15 rokov. Zámer je taký, aby tieto vozidlá do roku 2050 prirodzene doslúžili. To znamená, nikto vám ich nebude brať, budete ich využívať, až kým budú nepoužiteľné. Zvyšok už je len o adaptácii. Lacnejšie vozidlá, lacnejšie energie, lacnejšie nájmy a teda dostupnejšie bývanie a hlavne stabilné dodávky energie. A nejde len o modernizáciu. Ako ste mohli počuť vo videu, ide najmä o oslobodenie sa od totalitných režimov, ktoré majú najväčšie ložiská fosilných zdrojov. Týmto oslobodením sa už nemusíme bať, že nám nejaký dodávateľ, na ktorom sme závislí, kvôli svojej činnosti alebo ješitnosti odstaví či ohrozí dodávky zdrojov. A už sa nemusíme obávať, že by naše peniaze slúžili na podporu agresívnych totalitných režimov, ani toho, že nepokoje na Blízkom východe spôsobia zvyšovanie cien pohodných hmot. Slnko, voda, vietor, tie sú zadarmo.
Bože chráň, aj niekedy niekto privatizuje slnko. Johnny Silverhand by oproti mne vyzeral ako mierne znepokojený protestujúci. The Demolitron. We're good to blow. A ak niekedy už slnko nebude, budeme mať väčšie problémy ako náš odklon od fosílnych zdrojov. Zároveň netvrdím, že sa musíme stať závislým od Číny, ktorá je lídrom v oblasti zelenej energie. Vymeniť jeden totalitný režim za druhý nie je cieľ. Chcem vidieť, aby Európska únia začala pracovať na vlastnom spôsobe využívania obnoviteľných zdrojov, vyvíjala vlastné technológie a vlastné vozidlá. Máme tu niekoľko kvalitných a dostupných automobiliek, tak nech do nich Európska únia investuje, nech začnú vyrábať dostupnejšie elektrické vozidlá, aby sme nemuseli kupovať čínske alebo americké. Nech máme európske. A predovšetkým, my nepotrebujeme lacné energie, my potrebujeme spoľahlivé energie. Energie, pri ktorých sa nemusíme bať, že nám ich niekto odoberie a ktoré budú fungovať. A za túto istotu a bezpečnosť sa oplatí investovať. Je dnes možné prejsť na obnoviteľné zdroje vo všetkom? Nie je. Lietadla, lode, asfalt, tieto všetky využívajú ťažkú ropu, ktorú obnoviteľné zdroje nedokážu nahradiť. Avšak Green Deal tieto sektory neadresuje. Green Deal sa zatiaľ zameriava iba na domácnosti a osobné vozidlá. Ale do budúcna? Prečo nie? Aj prvé vozidlo nebolo dostupné pre každého a nebolo využiteľné v každom sektore. Ale ako sa technológia rozvíjala, dnes už sú vozidlá dostupné pre každého. A preto verím, že časom bude možné prejsť na čistú energiu jak v lodnej, tak aj leteckej doprave. OK, v minulosti sme už mali lodnú dopravu poháňanú čistou energiou, ale musíme si udržať nejaký štandard, že áno, mateys, arr. A preto túto správu treba podávať správne. A tu narážam hlavne na Európsku úniu. Treba to podávať tak, že ide o slobodu, bezpečnosť, istotu a stabilitu. Áno, hovoria, že v pláne je odklon od fosilných energií, ale treba to podať lepšie. Treba apelovať na ľudskú potrebu pre slobodu. Alebo nemusíme robiť nič, môžeme naďalej využívať našu zastaralú technológiu minulých storočí a keď už konečne dojde ropa, plyn a uhlie, tak už nám neostane nič iné ako len začať prdeť. Tento komentár ma kedysi rozosmiel viac ako mal, tak som ho chcel dať. Ak by ste chceli vidieť nejaké videá, ktoré ma inšpirovali pri tomto videu, dávam ich dole do popisku. Ak vám nevadí angličtina alebo ten nepresný slovenský preklad, môžete si ich pozrieť, urobiť si vlastný názor a hlavne vlastný prieskum. Neberte všetko, čo som tu dal ako zákon alebo nejakú jasnú, presnú vec. Sám to hovorím, nejde o presné výpočty, ide len o ideálny stav. Takže prosím, skúste si urobiť vlastný názor a hlavne vlastný prieskum. OK, tak to je všetko. Ak vás toto video aspoň trošku presvedčilo, že Green Deal alebo obnoviteľné zdroje sú nádej na lepší život, určite mi dajte vedieť, veľmi rád si to vypočujem. A samozrejme určite mi dajte vedieť, ako so mňou moc nesúhlasíte a veľmi rád si to protiargumentujem. Ak sa video páčilo, určite dajte like a nezabudnite ho zdieľať, hlavne vašemu strýkovi, ktorý radšej ako kúpiť nový záchod chodí na ruský spôsob. Pokiaľ nie napadáte Európskej únie aspoň jeden černoch. Ach áno, ak je niekde niekto s tmavou pleťou, je to samozrejme automaticky katastrofa pre týchto ľudí. Už ma nebavia tie klamstvá o vojne na Ukrajine. Mnohí tvrdia, že EÚ, NATO alebo Ukrajina sú skutočne zodpovedné za celý konflikt a Rusko je vlastne len obeťou. No je to možné? Je to skutočne tak, že Rusko je iba obeť?